Se na to pozrieme. Jerguš, predved sa. Haha, Jergušek radšej ne, ten keď vidí krv, tak hneď ide na zem. No, aby vám tady ešte nezgegnul, nakonec budete šiť jeho. Doktúrek, pícha našej rodziny. Masárov syna krvi sa bojí, však ten ani svinu nerozreže. Raz sme ho zebrali na zabíjačku a jak to dopadlo, tato? Pamatám, vykrcal sa nám do prasata. Išli sme na zárobky a nakonec sme všetko museli zaplatiť sami. Tato, prosím ťa. Sám pán Búh na nebesách neví, proč on je tady na medicíne. No, pretože je veľmi talentovaný a raz z neho budeš veľmi šikovný doktor. No, vydezinfikujte ranu, kolega. Kolega, pánko má už titul. Si sa nám nepochválil, Jergušek. Veď s takým titulem môžeš dať na zabíjačku, no? Svinám robí doktora. Co to robíš? Veď to štípe. Jerguš,